Českí vládni politici rozbili v Čechách, čo sa dalo, a tak sa asi nudia, pretože nemajú čo robiť, čoho dôkazom je neustále sa vyjadrovanie k Slovensku, či ideme tým správnym smerom a aké zákony sa tu prijímajú. Veľmi im leží na srdci šťastie Slovákov a tak veľmi by nám chceli dať to dobré, čo oni plným priehrštím dávajú doma v Čechách. Ich úspech je značný, pretože v Česku momentálne vládna garnitúra má tú najmenšiu dôveru, akú kedy vôbec vláda mala. Ako to tak sledujem, naši susedia v Česku majú asi málo vlastných problémov a chytá ich nejaká divná nostalgia po časoch, keď sa s nami hrali na staršieho brata. Minulý týždeň česká vláda oznámila, že ruší konzultácie so slovenskou vládou. A vrchol bol, keď český premiér Petr Fiala prijal v Kramážovej vile lídra opozície, predsedu strany Progresívne Slovensko Michala Šimečku. Prijal ho doslova na najvyššej štátnej úrovni a na tlačovej konferencii po skončení stretnutia Petr Fiala povedal, že vzťahy Česka a Slovenska sú na výbornej úrovni. Zhodujeme sa v otázkach zahraničnej politiky. Vieme, kto je agresor a kto je obeť, a tiež vieme, komu je nutné pomáhať. Tiež sa vyjadril, že je v záujme nás všetkých, aby Česi a Slováci spolupracovali a rozvíjali vzájomné vzťahy. Šimečka zase uviedol, že český premiér je veľkým priateľom Slovenska a zodpovedným európskym štátnikom. Ja som mu tlmočil jeden hlavný odkaz: Slovensko nie je iba premiér Robert Fico. Chcem sa vážne opýtať. Čo nám to tu títo dvaja vyznávači tzv. Demokracie západného typu predvádzajú? Šimečka je predseda jednej z opozičných strán, nezastáva žiadnu vládnu funkciu. Tak rozhodli občania Slovenska, voliči vo voľbách. Je psou povinnosťou každého, kto rešpektuje základné princípy demokracie, toto rešpektovať. Z toho vyplýva, že Fiala môže Šimečku, ak mu je sympatický, prijať súkromne a rozprávať sa môžu o čom len chcú. Nikto však na obsah ich rozhovorov nie je zvedavý. A mňa ako občana Slovenska, Slovenskej republiky uráža fakt, že niekto ako Fiala nerešpektuje naše slobodné rozhodnutie vo voľbách a tvári sa, ako by Šimečka reprezentoval celé Slovensko. Nereprezentuje. Šimečka nereprezentuje ani celú opozíciu. Môže akurát tak hovoriť za malú časť občanov Slovenska, za svojich voličov. Šimečka nemá žiadne právo hovoriť za Slovensko, nemá na to mandát. Áno, Slovensko nie je iba Fico, ale Slovensko po parlamentných voľbách prostredníctvom volieb politickej strán urobilo z Fica premiéra. Fico sa v kresle premiéra neocitol ako samozvanec. A rozhodnutie slovenských voličov musí rešpektovať každý demokrat. Fialu nevinímajúc. On nemá čo hodnotiť Fica ani iného člena vlády Slovenskej republiky. Toto právo máme len my, občania Slovenska. Myslím si, že premiér Česka by sa mal radšej zaoberať riešením problémov vlastného štátu. Je ich dosť a kvôli tomu ho volili a za toho Česi platia. Ak si on, či ďalší českí politici chcú liečiť svoje komplexy z toho, že ich Západ neberie vážne, nech si nájdu iný spôsob, ako zasahovanie do vnútorných záležitostí Slovenskej republiky. To isté platí aj pre predstaviteľov Českej televízie, ktorí si dovolili kritizovať vládny zákon o zmenách v RTVS. Prečo nekritizujú napríklad mediálne pomery v krajinách tzv. Vyspelého kapitalistického západu? Tam je všetko OK. Prečo sa nevystupujú na podporu ich kolegov, ktorí sú tou západnou demokraciou prenasledovaní a väznení za šírenie pravdy, ako napríklad Assange? Už ma naozaj začínajú rozčuľovať tieto ako si stále častejšie prejavy tútorstva a mentorstva spoza hraníc rieky Moravy. Ako by istí českí politici cielene začali rozbíjať naše dobré vzťahy v prospech toho, koho heslo je rozdeľuj a panuj. A ešte majú tú drzosť tvrdiť, že naše vzájomné vzťahy sú na výbornej úrovni.